Vo svete, kde technológia poháňa pokrok, si vami poskytované služby zaslúžia inovovať a rásť. Vitajte v budúcnosti, kde pokročilé IT riešenia sú kľúčom k odomknutiu vášho plného potenciálu. V srdci každej dobre fungujúcej organizácie sa nachádzajú kľúčové technológie. V orgánoch verejnej moci, ale nielen u nich tam patria aj tzv. Dôveryhodné služby ako podpisovanie a overovanie podpisov dokumentov, ale aj zaručené konverzie dokumentov. Objavte najmodernejšie nástroje navrhnuté na efektívne riešenie vašich každodenných úloh. Memphis sme prepojili so špecializovaným softvérom Podpisuj, ktorý je dlhoročným poskytovateľom týchto služieb. So službou Podpisuj integrovanou priamo do okien Memphisu môžete zjednodušovať operácie a podporovať efektivitu bežných činností. Zvládnete hromadné podpisovanie dokumentov na pár klikov, rovnako aj všetky povinnosti procesov zaručenej konverzie, vrátane komunikácie so štátnym registrom EZZK. Od zasadacích miestností po domáce kancelárie je sila IT riešení vždy na dosah. Naša platforma Memphis poskytuje bezproblémové prepojenie medzi spoľahlivou registratúrou a špecialistom na dôveryhodné služby službou Podpisuj. To vám umožní pracovať rýchlejšie, efektívnejšie a spoľahlivejšie a dosiahnuť tak pre svojich klientov očakávanú kvalitu a rýchlosť poskytnutých služieb. Vaša kancelária je teraz na dosah ruky. Predstavte si prístup k nástrojom na podpisovanie, overovanie a zaručenú konverziu dokumentov, ich záznamom, všetko z pohodlia zariadenia a prostredníctvom programov, ktoré už dôverne poznáte. Naše integrované riešenie vám zabezpečí, že zostanete na špici, nech ste kdekoľvek. Zároveň je možné dôveryhodné služby používať aj mimo registratúry a na viacerých počítačoch, vrátane Macu či Linuxu. V našich spoločnostiach sme odhodlaní naďalej pomáhať organizáciám všetkých veľkostí prosperovať a obsluhovať klientov prostredníctvom IT riešení, ktoré sú nielen pokročilé, ale aj prispôsobiteľné každodennej potrebe. Posilňovanie vášho úspechu je to, čo nás poháňa. Ak chcete vedieť viac, ozvite sa nám do Datalanu alebo službe Podpisuj. Radi vysvetlíme všetky podrobnosti. Ďakujeme za pozornosť.